Daj like, inak ti zožerem oriešky. A ak už Jane nemáš, tak už som ti ich dávno zjedol. Tak ľudia, toto je môj dom. A dnes ideme ohodnoťovať stavby ľuďom na tomto serveri. Nezapomeňte dať like a prihlásiť sa k odberu. Tak, idem na to. Tak, toto je moja stavba. Je zo všetkých prvá. Hádam sa vám bude páčiť. Toto som postavil ja všetko. Tu mám svoj gauč. Ohrievam sa pri krbe, lampičky. Tá podlaha, neviem, čo som dokedy vybral. Knižky tu mám. Jedáleň. Pozrite. Tu si dám burger. No, ako som povedal, dneska budeme ohnovať tie stavby. Tak, tu mám potom ešte tu mám potom to moje YouTube štúdio. A vlastne tu sedím, hrám LOLko, League of Legends. Ono ste to video videli. Napíšte do komentárov, že či mám napísať ešte ďalšie. A tu mám svoj posteľ a spínku. No. A tak ideme na ďalšiu. Tak toto je ďalší barák. Neviem, čo to je. Asi nejaká kocka, ktorú stavia tento ujko. Tak nech sa tento ujko prihlási k odberu. Aby ste vedeli, toto je moja sestra. A ideme na ďalší. A potom napíšte, ktorý dom je najkrajší. Dajte like a preto sa prihláste k odberu. A ideme na ďalší. No tak toto je ďalší dom, toto je nič moc. Typek, snaž sa tu. Snaž sa, máš robuxy. No, tak ohodnoťte, že či je to dobré, či nie. Samozrejme. Ja dávam 0 z 5. Tak toto je ďalší dom. Tak ten je pekne duhový. Skúsim ísť dnu. Ahoj. Ahoj. A čau Mia. Čau, Sebi. Tak prebeď ma v tom tvojom hrade. Poďme. Poď. Toto sú okná. No, našla som ich na internetu. Stáli 50 eur a no... Ja chcem ísť utiecť. Si poviedenie, ahoj. Čo? Kvietky. Ty si to kúsok odkopírovala odo mňa. Knižnica. Vieš, tu pôjdeš na záchod a ja ťa tu môžem kúkať. Ej, tak čo ma tu sleduješ, Mia? No, tak ideme. Tak. Čo? Prečo? Nie. A dá sa ujsť. Tak ľudia, musíte mi pomôcť, musíte dať like a odber, aby ma moja sestra pustila. Rýchlo. Asi to nezaberá, tak musím nejak utiecť. Tak čo tu je? Tak to sa nedá utiecť. To je obraz. No tak to sa aspoň môžem vyspať. No, tak jedine, čo mi to stáva, je sa vyspať a ďalší deň, hádam, prídem na to. No, chcete dajte like a odber a idem sa vyspať. Kde to som? Toto není to väzenie, čo postavila moja sestra Mia. Chcem ísť preč odtiaľto. Fuj, voda. Skúsim vyskočiť. Nejde.
Dvere nejdu. To je hrozné, čo tu budem robiť? O tak, som tu videl. Čo to tu je? Kanalizácia, môžem utiecť. Fuj, kanalizácia. Ja som utiekol, jupi, jupi, jupi. Kde to som? Nevrajte mi, že toto je sen. Musím odtiaľto nejak utiecť. Tu nič? Možno za laničkou. No nič, za laničkou nič nebolo. A čo pod týmto stolom? Nič. Čo tu budem robiť? Je to v tom srbe. Je tu teplo. To je jediné dobré. Čo tu budem robiť? Jedine za tým obrazom, ale to určite nie. Prosím, že... Čo tu budem robiť? Čo tu budem robiť? Priťatka? Veď to väzenie? No tak dobre, idem. Dámy a páni, poradte mi, ako mám utiecť. Nesmiem sa to dozvedieť. Mi to stala šipnutá policajtka. Čo tu môžem využiť také? No neviem. Sa dosť bojím. Musím nejak ujsť. Oj. Jaj. No tak dobre, tak idem. Tadiaľ to už nie. Tadiaľ to? To tu nedá domknúť. Ja ti ho domknem. Pane Bože, tá je ale hrozná. No dovol, ešte ty mi budeš nadávať. Prepáč. No tak ľudia, povedajte mi do komentárov, čo mám akože urobiť. Mám ju nejak neviem čo, mám ju akože urobiť zle, alebo čo tej doktorke, pani Buženke, tej policajtke, čo ma tu väzní. No, napíšte do komentárov. Jedine, ako by som utiekol je, že by som použil ten obraz. Ale to leda tak nejde, no. Tak nič, no. Jedine čo je, že pôjdem do postele a vyspím sa. Čo? Otvorím ti. Nechťa som rozbudovať. To si hádam nikto nevšimne. Jedlo, melón, mňam. Mňam. Ježiši, to som nechcel. Asi už nemáte dvere, zvládim sa. To si sa nemne, to si zmizla. Počkajte, idem to idem sa kúknuť, kde je. Ľudia, ona zmizla. Teraz otvoríš okná, hej? Kde je? No a idem si ešte lahnúť. No tak som tu, idem sa kúknuť, že či prší, alebo... Pane Bože. Ja už musím utiecť. Idem sa prespať znovu. Nechápem. Ja som mohla. Bude to moja sestra. Nemám mučiť. No tak idem spať. Útek je za obrazom. Ten útek je za obrazom. Čo sa stalo? Dá sa našipka, že ten útek je za obrazom. Veď to je iba obraz, nie? Chcem to skúsiť. Utiekam sa! Jupi! Musím utiecť! Rýchlo!
konečne som doma. To bolo peklo. Kto to klope? Áno? Ja! Zamknúť! Ja. Haha. Tak idem hrať lovko. Tak hrám lovko. Pane Bože, kto to zase klope? Idem sa kúknúť. No som zvedavý, kto to je. Pomoc! Poďme si tam na tento ďalej. Tak, toto tá poliška úplne prehnala. Musím sa tak dostať. Našťastie som tu prvý postavil taký pre mojich tých, to som postavil taký... On ma sleduje. Nie, musím sa tak dostať. Tak, ďalej. Pre mojich kamarátov, keď som chcel ich vyprinkovať výtroj. Tak som postavil väznicu. Na prvýkrát to tak nevypadá, ale uvidíte. Tak, musím počkať do noci, kým zaspím. Tak, idem čakať. Idem sa vyspať. Máš pre mňa posteľ? Dobre ľudia, teraz je noc a práve my musíme prepašovať. Tak, vám dám vedieť, keď ju prepašujem a idem ju prepašovať. Dobre ľudia, už som ju vás prepašoval. Hádam sa z tejto hnúplejšej životej a ja idem potom hľadajúce. Uvidíme sa. No ako sa ti páči tá nová? Ako sa ti páči? No tak čau, uži si ju. Čau. To je nádherné, keď som doma a hrám na počítači. Kto to je? Idem sa pozrieť. No. Tak idem. Zapýtam vás. Čo? Nie! Idete von, poďte. Do pekla, zase ma tu zavrela. No nič. Dajte lajky a odber a čus. Ué.